Už jdem, chalani! Veď postý, fanušikovia, vidím. Čepel to, doné šparátko, môžeš si oné špárať zuby. Ty čo drýchneš? Došiel. Porážku dostal. Dobre, idem ja, chalani. To sa musím ešte vyfúkať. Idem ďalej, majte sa. Chceme si zahrať golf o niečo? Pedro, žuvačky sadzam. Ale ja mám iba Airways. Nepáci. Chalani, ja mám poviem vtip. Som zvedavý. Lenka, Lenka, kam letíš? No a čo? Ešte čo mám, ja poviem, očujem ma. Idú dva tvanky a jeden tankuje. Ja mám vám taký povedať. Povedz, keď máš. Dve stíhačky, jeden nestíha. A pomeráči ten gol. Pome. Idem prvý. No chod. Ideš. On to vyhral, chlape! Tak serem na to! Dobre, bože môj, chudný sa. Ty hajzo, zase netrafil! Pre istotu. Chcem sa poďakovať kamošom, čo mi pomohli natočiť toto video. Láďa, Lucia, Andy a Dominik, ich Instagram máš v popisu videa, my sa vidíme vo videu zase, čus.